Duna dostala v Benátkach 8-minútové standing ovation. Hraný Rick a Morty odpalil internet a čo znamenajú podtitulkové scény filmu Shang-Chi? Moje meno je Tomáš Puskár a ty sleduješ shrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je Restart. Na medzinárodnom filmovom festivale v Benátkach nechybala celosvetová premiéra filmu Duna. Prvé recenzie hovoria o prelomovom sci-fi. Niektorí ju prirovnávajú k príchodu Pána prstenov do kín pred 20 rokmi. Iní žurnalisti vyzdvihujú vizuálny zážitok ako z iného sveta a ďalší ikonický soundtrack Hansa Zimmera. Prvé reakcie kritikov nájdete zhrnuté na našom webe. A spomenuli sme, že si film vyslúžil 8-minútové standing ovation? TV from other dimensions has a somewhat looser feel to it. Yeah, it's got an almost improvisational tone. Žan fanmade, ani deepfake, stanica Adult Swim zverejňuje krátke hrané klipy zo seriálu Rick a Morty. Dámy a páni, to obsadenie je neuveriteľné. Ako Rick Sanchez sa ukázal Christopher Lloyd z návratu do budúcnosti. Animovaný seriál dokonca začínal ako parodia na túto ikonickú trilógiu. Do úlohy Mortyho obsadili Jandona Martella z hororu To. Jeden z klipov dokonca odkazuje na obľúbenú epizódu Pickle Rick. Pozor, spoiler! Čo znamenajú podtitulkové scény filmu Shang-Chi Legenda o 10 prstenoch? Podľa našej teórie, tá prvá odkazuje na najbližší MCU film Eternals. Podľa komiksov môže mať 10 prstenov kozmický pôvod. Jedná sa tak o starodávnu technológiu Eternals? Naše teórie si môžete prečítať v článku na webe rewind.sk. Jason Momoa na Instagrame odhaluje nový kostým pre film Aquaman and the Lost Kingdom. Takzvaný stealth oblek debutoval v komiksoch ešte v 80 rokoch. Pokračovanie Aquamana by mala do kín priplávať 16. decembra 2022. Septembrová nádielka hier zadarmo z PlayStation Plus je tu. Už od dnes môžete sťahovať multiplayer strieľačku Predator Hunting Grounds, oddychovku Overcooked All You Can Eat a náš obľúbený titul Hitman 2. Všetky tri hry budú na PlayStation 4 a PlayStation 5 dostupné od 7. septembra do 4. októbra. Hre Predator Hunting Grounds sme dokonca venovali samostatné video s prvými pocitmi. Chcete nás podporiť? Hoďte nám like na video a odber na YouTube kanál. Čiže sa môže prieť na môj osobný Instagram Tomáš Puskáler. Koncom týždňa sa späť s ďalšími novinkami. Dovtedy sa majte!